Dobrý deň, praje krásny slnečný deň. Tak ako sa končí zima, tak sa nám končí aj naša súťaž o dva skipasy do lyžiarskeho zmieska a skiparku Vinská hola. Dnes vyžrobujeme posledného viercu. Môžeme niekomu robiť radosť. Viercu sa stáva Daniela 21. Vierkyni srdečne gratulujeme. Budeme ju kontaktovať ohľadne odozdania ceny. Mám pre vás na záver ešte jeden tip. Ak by ste mali záujem o novinky z projektu Hillside, tak na stránke hillside.sk si pridajte e-mail na odber noviniek a budete informovaní o tomto projekte ako prvý.